Dostal som radu. Tomáš, si na Morave a pokiaľ nebudeš hovoriť česky, tak ťa Instagram zareže a nikto ťa neuvidí. Tak som sa nad tým zamyslel a nebudem to ani skúšať. Všetci dobre vieme, ako to vyzerá, keď sa Slovák snaží rozprávať silou mocou po česky. Vidíme to všade v správach, v politike a je to bizarné. Nikto sa na to dobrovoľne nechce pozerať. Sme na Kománkovom mlýne, len 3 km od hraníc, na Horňácku. V regióne, kde sa tieto dva jazyky odjakživa miešajú, svadby aj rodiny sú dvojazyčné, nepotrebujeme tlmočníka. Hranice tu neexistujú. Takže sme sa rozhodli pre takýto hybrid. S Moničkou budeme rozprávať tak, ako nám huba narástla, teda po slovensky, a titulky budeme dávať v češtine, aby sme nakrmili stroje Instagramu. Je to síce myšmaš, ale je to úprimné. Teraz ma zaujíma váš názor. Máte problém s tým, že počujete slovenčinu a čítate češtinu? Alebo je pre vás dôležitejší obsah, atmosféra a to, čo tu budujeme? Napíšte dole do komentára, fakt ma to zaujíma. Vďaka.